Čo ľudia, ideme s mojimi kamarátmi hrať do Street Trip. Aha, tady je no, tak hodím. Chlapci, počujete ma? Počujete ma, chlapci? Čorknem prachy. Ľubo. Skočíme dolů. Ľubo, Martin. Spotřeba. Vylazím. Dobre ľudia, oni ma nepočujú teraz. A jdeme do Neviem prečo. Ale ma nepočujú, takže budeme hrát. Půjdu přes ty baráky, jump. Ma nepočujú, neviem prečo. Počkaj, idem im napísať. Jdem prostě pod mapu. Martin. No, že... Dobro. Vy jste ve hře? Hej, ale či mne píšeš, či ma počuje, ale ja som nepočul. Dobre, ok, ľudia. To čo za monster trápi kokos? To som ja. Dobre, ideme hrať do Street Trip. Lebo vnútri mám také. Ideme, hej. Je to desert najhorší. Dobre, ideme hrať. Ja neviem, či mám karaván nastavený, nebo to rýchle auto. Jaký máš auto? Myslím si, že mám karaván. Si tam začal kúpiť? Hej, mám karaván. Karaván? Ideme karavánom? Ja som písal, že na stretnem. Ideme karavánom, či čo? Ten karaván je lepší, lebo toľko nežere, jak ten Mustang. Teraz s karavánom dojdeš asi tak 5000, hej. Ale ako... Dobrý karaván máš. Ja som ho chcel, že... si kúpil za Robuxy? Ľudia, hej. Ja, Robuxy, on bol takový event. Ľudia, tu hrám s kamarátmi. Ja som musel pozbierať také katalógy 25. Možno spolu. Vy možno ich počujete, ale... Neštúraj sa tu. Ja ich počujem, ale oni mňa nepočujú. Hej, ľudia. 5000. Neviem, že mají toto. Som tankou ali. A kúkaj. Čo si vzal? Cinder benzín. Neviem, že To mají musíš dať dovnútra, ale ja tu mám zase bagle a nemôžem veci dávať dovnútra. Kokos. Kde toto stankuje? Ono sa to, jak keby tam tie dvere boli. Kde sú tie dvere? Tam si dali tie dvere. Ty kokos. Kto je vzal? Tu by mali byť dvere. Útak. Nedele. Toto otvoríme. No, hurá. Neverím. Dobre, ľudia, hej. Idem dať motor. Hej! On mi ukradol. Čo? On vie, kam to ide, ono to ide k tomu. Natankovali ste, nenatankovali ste, to natankujte. Do Rici. Dobre, ja neviem, jestli tankuje, takže vlastne mi nepočuje, takže... A málo netankuj, nebo tak to natankujte do Rici. To je dobré auto. No, neviem, jestli tankuje, takže... Ja riadím, lebo ja umiem najlepšie riadiť. Aha, tu. Dobrá, ale to... To je debil. To majú. Čum, čo on robí? Ty kokos, neser ma. Si za tebou príde, viem, kde býva. Ale on ťa počuje, iba my jeho nepočujeme. Hej. Brum, mašinka. Majo, poď ku mne. On ťa vidí, on ťa iba počuje. Skoč. OK, tak nepočuješ. Ale to bude... OK, ale toto zoberieme za sebou. Či jaké auto? To zoberieme za sebou, ten benzín. Yamaha. To ja mám takový vrab. Yamaha. Zmačkni tam také tlačítko, aby to držalo také z... My s Majom tam máme z... Čakaj, daj mi to. Ty si to daj do Rici, treba. Popaj, sedni do Rici. Dobre, ideme. Ideme. Ty kokos, co za debilitu do Rici? To oni dobre zaparkovali, ty kokos. Ten karavan, ty kokos. To spatočku musím dať.
Fura. Majú to Poď, nej, majú. ale ide. Zmestia ľudia koľko? 10. 10? Je dosť. Vzadu 8 a vpredu 2. Dobre, ľudia, hej, Ako ideme. 1 a vidíš. Sme na 200 metrov. Čo ten monster ideme truck? rýchlosť. No, Vidím dačo, vidno tam je dačo. Brzdi, karaván, brzdi. Ty kokos. To Sme čo na je vybavení. Je tam bomba. A C4, nie klasická bomba. A to je jediné. Je tu C4 a ovládač na ňu. Hej, zober zbraň. Dobre, oni vyhodili ten ovládač. Mi spadol zbraň. Pomôžte mi, vynakryjte, inak by som si mohol... Kamo, Mario dal tú bombu a teraz náš karavan sa niekam odpálil. Tam majú, ja ti ďakujem. Ty kokos. Majú, ďakujem. To sorry, kokos. Musím ísť Dobre, odmývať. díky, daj mi. Daj si ju do inventára. Majo, nebude brať. Majo, šup, daj dole. Daj im. A mne boli auta. Dobre, idem. A viete čo, táto livnete? No ja vám ukážem, aký mám ja arzenál. Tak Ľudia, kúkaj. ja som urobil blbosť, takže musíme to urobiť ešte raz, ľudia, hej. Ideme ešte raz. To vezmem na ďalšiu hru. Nekúkot Dobre, na mojich livni to, aj friendov. majú to livni. Nekúkot. A toho si môžete pridať, lebo Majo, sa musel on už i tak nemá Roblox. No však Mario proste musí, kamo, vidí bombu, tak hnedka, kamo, ako ona asi nevie, že tá bomba ako nejako neurobí, ako iba tú garáž, ale ako aj mimo tej garáže. Keď to urobí zás, tak ho už blokneme. Kokos. Asi tak. Ešte to urobiť. Ľudia, hej, teraz nemôžem A Majo, počuješ ma teraz? urobiť blbosť. Kosta, to musíme Nepočujem urobiť. toto. Zase. Claim. No a mne počuješ? Prečo sú takí? Vieš, keď som urobil tú daily questy, som tu urobil. Jaký hadi som? Čo je? Ja mám 205 coinov a idem tu získať helikoptéru. Tu. Opäť ťažku, prosím. Nejaký dream house wrap. Aha, toto. Idú sa na ňo To je tiež dobré auto, asi to je iba pre dvoch. Nechceme to iba pre dvoch. Tak, jestli chceš, tak môžeme vzít aj toho Mustanga, ale on hodne žere. Dovičov? Pôjdeme aj s našim kamošom. Tak. Ja už som ztratlý. Ja som tam neišiel, lebo taký typek tam bol. To ty si Martin. Tak ten Petrol Leaf. Počkajte na mňa, tam nečka som. Dobre. Ja zavidám. Kamo, ale včera som už stal Peťovi. Čo? Migašovi. Kamo, normálne hral Brookhaven, normálne holka ho vzala a normálne tá holka ho normálne odnesla do postala. Kokos. Malé tu dám. No, skoč tam. Keď ideme všetké, ako to, ideme všetké 5. Ja tam nesom. Že poďte hed. Vypadni. Nech oni idú sami. Poď a natlač sa tam. Nie, vyvujte. David. Tu. Tam bol náš kamoš. Poďte. 3, 2, Poď, Martin. 1, teraz. Poď. Yes, Nice. konečne.
Nazdar, chod tvoriť. Lebo všade sa štúra. Do reci sa štúral. Do reci tu s ním. Ja čubujú mi. Zase prišli do Berme znovu karaván a Majo, ty sa opováš zase nájsť nejakú bombu a ju To si odpáliť. nevšimajte. Hej, a ešte... Počkajte, to si nevšimajte. Ľudia, to si nevšimajte, hej, toto. To nič, hej, to nič. To si nevšimajte. Joj! A ešte... No i to, no, Ukážte, jak sa to dáva preč? to dávaj. Jak sa to dáva preč, to pierdolne. Co tu mi to vydrbo? Tu ja čo? Top. No to som srandu robíš. Jak mám dať head? Mám sa hýbať, ale toto tu. Svačka. Toto je. A túto vec, túto vec, daj na to, hej, daj to na to. Joj! Ten chladič tam daj. Ja to tam dám. Doríte, ale ja som nechcel si sednúť. Ešte toto tam dať, aby nešlo to vidieť. Doríci. Tak. A ešte natankovať. A Majo neviem, čo robí. Majo, nebuď afokl, please. Čo, David? Neviem, čo sa mi stalo, ale ja to musím ujiť znovu, bude, ak mi to nešlo. A vieš čo, Maja, počúvajme. Dobrá, ľudia, neviem. No Majo robí video prej, no tá ho nemajú to prej, že ho nepočúvame, ty kokos. Ale on mi napočuje, ale jeho ne. No ani neviem, či teraz ma počúva. Idem vyhľadať. Koko. Kde si, Majo? Majo, už máme hotové auto. Majo! Ty tam žereš, alebo čo? Aha, máme sa dokonca aj livou. To ideme sami serem na ňo. Ja tiež. Ja si idem zoberať pána. Jablko. Musím zobrať. Dobre. Dobre, ľudia, už bude chodať videa, lebo to sa mi nechce točiť. No už ani nespamatujem, že kedy som kamo hral na telefóne. Teraz som hrajem na počítači úplne všetko.